Influencer Gogo. A obidva sme boli na tomto letisku naposledy pred 12 hodinami. Teraz ste to kontrolovali, či má moja batožina do kabíny správnu váhu. V skutočnosti je tam iba dron. DJI Mavic, ktorý má 1 kilo. 4,4 kg, no dobre. Kolečka, plastové majú si ťažkú váhu. Hneď zo začiatku, aby som porovnal rozdiel medzi Skylounge vedľa a Austrian, ktorá je tu. Do Skylounge máme väčšinou prístup vďaka Marekovi, lebo má špeciálnu kartičku z banky, ktorá má akože veľce silné povolenia. A sem sme sa dostali vďaka tomu, že dneska prvýkrát v živote budem letieť business. Business class. Sorry, strašne to prežívam, diváci. Bol to môj veľký sen od malička, že lietam rád. Ďakujem, Pane Bože, lietam aj veľa, bezpečne, ale ešte nikdy som neletel business. Business class. A uletával som si na tých YouTube-ových videách, kde napríklad Casey ukáže let za 21 000 dolárov. Business class. Takže toto je môj dneskajší review. A business class. A samozrejme, Austrian Lounge, hashtag no ad, to nie je spolupráca. A najväčšia výhoda Austrian Lounge oproti tomu Sky Lounge, majú miešané vajíčka. Business class. Aj s pážitkou. Dneska si splním aj Casey Neistatovský sen byť prvý v lietadle, ja som sa to dobre nasral, že? Dneska je ten deň, my sme nemali na to od 9 chodí business. Business class. Danko, started from the bottom, still on the bottom, ale dneska kúpil business class výhodne. Prvý človek v lietadle v tejto prednej časti, na ktorú som vždy kúkal, že... Inak úplne je poznať, že sem nepatrím, lebo sa teším z takých blbostí, ako je vankúš a deka. Pome si prejsť, čo obsahuje sedadlo. Business class. Poprvé, je tu zadarmo statív Gorilla Pod, už taký ročný, taký... Máme tu veľký, brutálny touchscreen televízor. Dneska, že Danko letí biznis tu, tým si ovládame svetlo. To je za príplatok, to som si ešte musel doplatiť. Ale ne, dobre, máme tu veľký displej. To prednú máme. To je iba púzdierko. Ja som, že čo to bude zač? Vnútri máme 100% odvábne ponožky. Nebudem to obdívať ponožky. Slonu na oči, keby si nevedel zaspať. Alebo aby si sa nemusel pozerať na economy class dozadu. Sorry, taštičku dokončíme potom. Prerušilo mám menu. Na výber si môžeme vybrať nejaké tradičné šaláty, chili krevety, avokádový šalát s francúzskym dressingom. Proste máme tu na výber viacero jedál. Tam vedľa si môžete vybrať, či chcete kuracie alebo hovädzie, poprípade vegetariánske menu. Tuto si objednáte, na čo máte chuť. To je šialené. Pokračujeme s touto super taštičkou. Ďalej je tu zubná kepka. Balzam na pery. Ichiban lipstick for men. Face cream, keby náhodou mi počas testy vyschol face, štuple do uši. Ďalej tu máme noise cancellingové sluchatka. Pamätám si, jak som letel prvýkrát do Ameriky a dostal som také plastové sluchatka, ktoré mi porezali ucho. Takže posunuli len. Niekto tento cup holder používa na pitie, ale je to takisto pre vlogerov. A čo je pre mňa najzasadnejšia vec zo všetkých, extra veľa miesta na nohy. So zvyškom hodnotenia business class pokračujem po vzlete, aby som vám mohol ukázať všetky vlastnosti toho sedadla a dokonca jak z toho spraviť postiel. Leteli, už sme o výške 7 km, takže letušky rozdávajú US Customs. Tí, čo ste ešte neboli v Amerike, vždy pri vstupe do krajiny musíte vypísať takýto papierik, že nenesete žiadne choroby, zvieratá, ovocie. Po novozvolení prezidenta Trumpa aj, že ste nenavštívili krajiny ako Irán v posledných mesiacoch. No a tento rok chcem vlogy z Ameriky pojať trošku inak, keďže už to je 5. rok za sebou, čo ešte robím. Thank you. Práve som. To je horúce, horúce. Až to horúce to je. Kebyže mám make-up, tak mi tam zostane tvár. Toto milujem, to je veľmi fajná vec. Späť k téme, tieto vlogy z USA chcem nazvať Trumpovi. To je to zbierka rôznych zážitkov. Vôňa tam tak, ako keby som to rozprával kamošovi. Nechcem, aby to bolo overhype. Oh, bam, tam, bam, sem. Aby ste mohli pozrieť, jak všetci kamoši, tak rodina. A hlavne, aby to nebolo zdlhavé.
ten širokouhlý objektív klame. Už ste mali niekedy v lietadle polievočku? Ja ne. Tak ja som si dal kurácie prsia a la Austrian Airlines. A Marek si dal vypražaného kapra zo zemiakovým šalátom. Nie, je to nejaká neznáma ryba. Nikdy som si nevedel predstaviť takéto jedno lietadlo. Iba som nadával na tých, čo ste dávali na promo videách. Normálne sa cítim previnul, že nedokážem dojesť. Bolo to úplne výborné, len keď si nakombinujete predjedla, polievku, hlavné jedlo. Viete, že príde dezert a medzi tým vám Meiner Liebe donesie takýto krásny coffee listok. Tým, že Viedeň má Julius Meinl, tak sú ich rôzne špeciality ako viedenské melange, fiaker, to je káva, v ktorej koňa, kafe Baileys, do toho idem ja. Čokoládový írsky krém, ale je to zabité, takže ja idem do toho. Už sa vám niekedy stalo, že sa došiel sa mi porozprávať a pozdraviť pilot? Nie, stalo sa to iba tam tej pani. Ale je to cool. Počkaj, ale kto riadi? No Mati, urobím kávu na dva spôsoby. Natr preso, preso s mliekom a cukrom. Baileys coffee. Je to sladké, chutné, až sa z toho aj napijem. Vypli nám osvetlenie, aby stimulovali noc, väčšinou by si už láhla. Ja vám idem predviesť, čo dokáže to magické sedadlo. Máme tu viac modov, samozrejme si môžeme zapnúť atmosférické osvetlenie a vypnúť. To mi svieti na fety, pozerajte. Oh yeah. Potom, kým ste v sediacej pozícii, si môžete zapnúť šiacu masáž dolnú. Už to ide. Také dve veľké gule jazdia v strede vašich krížov. Teraz tam niečo jazdí po mojom dolnom chrbate. Je to akože celkom príjemné. Keď niekto nedokáže sedieť veľa hodín, tak si myslím, že tomu pomôže. Mne to pripomenulo Hanku, moje 160 eurové výpredajové kreslo. To si vypneme a poďme vyskúšať, jak sa na tom leží. Dáme mod sleep. Oh. Ja to musím držať. Čo to drží? Business class. Počkaj. Ono ma to zasúva. To je krátke, ne? Mne už sa nezmestia nohy, ja som sa cítil, aj keby som bol na klaustrofóbiu, som chytil, lebo ma to tak zasúvalo do tej kukly, vieš? A mne sa nezmestia nohy, úplne seriózne. Tak keď máte 2 metre a nejste sajfa, vidíte, že je to trošku komplikovanejšie si tu pohodlne lahnúť. Som taký troška dokrútený, neviem, či sa mi nebol lepší spať, keď budem trošku viac sedieť. Aspoň mám taký pocit súkromia, že toto mám uzavreté, že mám svoju miestnosť. Ako nie je to úplne zlé. Bol by som asi debil, keby sa stiažujem na to, že ležím v lietadle na takom kresle. Úprimne musím povedať, že nie je sa na čo stiažovať, je to mega pohodlné. Toto je next level shit. Normálne počítam hodiny, aby neubúdali, že koľko ešte zostáva. Nie, že keď už budem veľej. Ja som sa tešil na ten led ešte. Je to obrovský zážitok proste. Aspoň raz by to mal človek prežiť. Nemám dôvod takto chodiť viackrát. Normálne sa odvezme aj v ekonomii, nepotrebujem to. Ale keď som to zažil, je to halus proste. Je to halus. Vidíme sa veľej. Tak diváci, presne o 20 minút pristávame a poviem vám na rovinu. 11-hodinový let v business class vás zožuje rovnako ako 11-hodinový let v ekonomii. Vidíte to na mojich očiach. Takže proste, bol to super zážitok. Bolo to určite rýchlejšie, ale nej som tak pošiel, aby som to robil často. Welcome to the USA. Tak teraz som si poctivo hodinku a pol na minútu presne odstal na emigračnom, ale mňa nič nerozhodí už dneska. Máme za sebou 11-hodinový let, toto, akorát neviem, čo si bude mysleť Marek chudák, lebo on išiel rovno pre kufre. Ono to totiž záleží od stroja, kde najprv naskenujete pas a ten vás rozdiluje, či idete na rýchlu radu, kde vás iba čeknujete ďalej, alebo si postojíte na poriadnej kontrole. Ja si myslím, že to kvôli tomu, že som mal nový pas teraz, že sa nemal ani jeden štempel, aj keď sa sem vraciam každý rok, tak som si postal, ale... Mareka. Si podľa mňa myslel, že ma zadkli a odtiahli niekde, alebo čo. Čau Marek. Ja už som chcel volať, ty kokos, neviem kam, že kde si. No mne by si sa nedovolal, lebo tam boli rušičky, nula signálu. Hodinu tu a kakám. Pol, hodinu a pol. Jaže, čo sa deje? Ahoj. Prosím, povedz, čo sa stalo. Môj brácha mi poslal SMS-ku, že proste musím přijít do LA na letiště, pretože tady bude go-go, tak som prišla. Ho pozdraviť a vyfotiť sa s ním. Tak teraz sme to stihli na knap. Skočili sme na shuttle bus rovno do poničovne aut. A čo nás čaká, Marek? Asi Mustang. Vybavené.
To je vždy ten struggle, je to tak veľa aut, že kým nájdete to svoje, ale už to urobili tak, že iba dojdete do auta, zoberiete ten kľúč. V minulosti sme čakali hodinu a pol v radách, chujoviny. Čo? Modrý Mustang hľadáme. Teraz pôjde lietadlo vádom dolu. Uhú! Presnejšie každú minútu. Yes! Ešte sme dvaja zmetení Európania, lebo túto slečna ponúkla, že nás odveze. Došla pre mňa Rosalina na bielom golfovom vozíčku. Lepšie ako Martin na bielom koni. Americká verzia Martina na bielom koni. Marek, ale toto nie. Marek, my sme mali mať modrý Mustang, nie šedé Camaro. Zistilo sa, že bol mix-up v systéme a toto tu už nie je. A to sa máme akože uspokojiť s takouto podradnou verziou? To sme v Amerike a nemáme Mustang? Papa. Tak to nebereme. Vnútri to smrdelo jak pajčia. A Rosalina nás zase zachránila v núdzovej situácii. Veľmi milá, naozaj. Ceníme. Snaží sa nám pomôcť nájsť schodnú cestu. Znova Camaro, ale tak čierne je lepšia, nemyslíte si? Marek je hodnotič. Tak radšej nevystupujem. No, it's okay. Bere? It's much better. Takže nefajčiarské auto, asi ho bereme? Otázka, či sa to bude vezdiť do kufra. Fakt sa to zmenilo za tie roky, keď vymeníte auto, nič nepodpisujete, iba berete iné auto. Došli na hotelovú izbu. Je to Beverly Hilton ako minulý rok, ale mali sme byť na tejto izbe traja aj s Honzom, ale je dosť malá pre troch ľudí. Jedine, že by... Nie, nie. Honza bude spať vo vani, nikto nič nešeruje. Počkaj. Aha, ja mám jeho sprchový kút. Honziku, ako když prídeš... Mal by to byť do 2 hodín a dokonca to víta jeho, nie nás. Welcome, Jen Masek. Ideme sa vybaliť, vráti sa k vám, keď príde ment a zbytok delegácie. Zistili sme, že u nás prebieha bál a Honza je za kvetinou! Ej, dorazil! Čau! Že vraj to nemajú v systéme, aký je problém? Nemajú mne v systému a nechtiej mi dať môj pokoj. To je super, ale čau. Naša izba sa volá jak ty. Takže vy ste si vzali moju izbu a ja nie. Som... Welcome, Jen Masek. A môžeš spať v sprche? Nemáme vaňu, takže musíš postojať. Ok, ak sa vám prvý vlog z USA 2018 páčil, hoďte ten palec hore a tí, čo nezažili business class, dúfam, že sa vám to priblížil, pretože pre mňa to bol obrovský zážitok dneska. Teším sa na vás pri ďalšom, dokážeme dať na každý diel tejto série 20 000 likes, môj mozog už pracuje na 10%, neviem koľko hodín, ideme sa na večerať, majte sa, čaute a vaša.